No, tu máte dôkaz o tom, ako fungujú tie titulky na HBO. Tu na klasickom HBO to funguje. Ešte indikuje tam, že titulky vysielajú. No, ako vidíte, synchronizácia tiež nie je dobrá. Tie titulky sa tam ukazujú zhruba 3 sekundy pred tým, ako začne niekto hovoriť. Dobre, to dáme na HBO HD, na výťaž. Tak dokonca ani neindikuje, že titulky vysielajú, nič. A keď dám tie titulky vyvolať, tak ukáže žiadne dáta. Sami vidíte, keď dám naspäť ešte obyčajné HBO. A titulky môžem buď teda vypnúť alebo si zvoliť. Samozrejme príjimač mám dobrý, ešte lepší ako tzv. Certifikovaný. Napríklad na takom HD programe DocuBox titulky tu bez problémov. A indikuje, že sú tam. Bez problémov ukazuje. OK, dám informáciu, tak ukáže. Takže chyba musí niekde byť.